Takže dneska tu máme reportáž, máme tu Tomáša Bugana, môjho dobrého kamaráta. Čau Bugesi. Zdravím ťa. No takže Bugesi bol dneska so mnou trošku zatrénovať, dali sme si benče, Buges repy. Došiel aj tu nás so jeho sparingom, Štandorom Vorošom z Komárna. Tiež si niečo zabenčoval a v podstate Bugesi si taký tam viac menej, nie že tréner, jak by som to nazval u vás v klube. Konzultant. A tiež si ťa váži, čo sa týka z lifterského hľadiska, či už výkonnostné alebo vedomostné, a preto si ťa vybral na rozhovor, takže niečo v tebe, kedy si začal súťažiť? Díky. V podstate ja som začal súťažiť vážnejšie v 2009, kde to v 2008 začalo jednou RAW súťažou a následne ma to chytilo a potom som sa pripravil na majstrovstvá Slovenska, nejaký majstrovstvá sveta a už som sa chytil naplno. Odtedy som to ťahal non-stop, vlastne doteraz asi do mája. A odtedy viac menej mám ako keby pauzu, dávam si dokopy nejaké malé zranenia a pravdepodobne na jar budem znova súťažiť, uvidíme ešte, a keď budem súťažiť, tak určite benchiť teraz. A čo ťa viedlo práve k posilňovaniu, neskôr k tomu silovému trojboju, respektíve tlaku na lavičke? K samotnému posilňovaniu určite otec, pretože on vždy vyzeral tak maskulíny, by som povedal, mal toho svalstva viac, bol široký a samozrejme, chcel som vyzerať tiež tak. A k súťaženiu ma dostal Jojo Šuplic, kde začal som s ním trénovať, on už vtedy rok súťažil a no ako náhle ma zobral na tú prvú súťaž, tak som sa chytil neskutočne a už to proste šlo. Tie tvrdé tréningy, prísna dieta, všetko, jednoducho. Ja som sa v tom našiel a neskutočne mi to pomohlo nielen čo sa týka športu, ale aj dalo mi to veľa do života a na tom zakladám napríklad aj teraz svoju firmu. Čo sa inak spojilo s Joža Šuplica, pre tých, čo nevedia, Jožo Šuplic je jeden z tej prvej generácie moderných lifterov, by som nazval, na Slovensku, a vlastne vtedy bola rarita, keď benchovali okolo 200 kg, s tým, že Jojo patril k tým, ktorým sa podarilo 265 a v podstate myslím, že to bol tvoj cieľ prekonať jeho výkon. Áno. A myslím, že si to podarilo tento rok. To máš teraz o sobách? Podarilo sa 272,5, hoci pre mňa skôr tých 270, a nepodarilo sa mi ho až tak prekonať, pretože on prvú 260 dal ešte ako junior. Takže ja som to dal až, dajme tomu, nejaký rok a pol neskôr a tuším ešte o váhovku vyššie. Čiže čiastočne sa to podarilo prekonať, na váhu určite, ale nebolo to v rovnakej váhovke, takže to už tam ostane jednoducho, lebo mladší nebudem. Rozumiem, tak motivácia je v podstate posunúť ten výkon a už v podstate tvoje ciele, lebo videl som tvojich 270 naživo, bola tam podstatná rezerva, dáva si dokopy zranenia, viem, že si benčoval zranení už, tak v podstate, ak sa dáš dokopy také jarné cieľe, vieš povedať? Ešte uvidíme, či vôbec budem naraz na jar súťažiť, kvôli tej firme teda, lebo teraz sa to celkom pekne rozbehlo a mám čo robiť. A ono v podstate to bola motivácia hlavne kvôli tomu, lebo tá 260 a 265, mal som tam viacej kamarátov, ktorých som považoval viac menej aj čiastočne ako vzory. Ako napríklad potom tam bol aj Maťo Sobota, alebo tam bol môj kamoš z Nitry Lukáš Masarek, ktorý tlačil okolo 260 tuší. A vtedy som to považoval za šialený výkon a vedel som, že keďže mám prasknutú chrupavku v lakti, tak jednoducho možno to nepôjde cez to. Ale nakoniec sa to podarilo, si som sa musel vykrmiť až do 100 desiny, ale podarilo sa to a ešte aby som sa vrátil k tej jari, tak ak budú ciele, tak určite snažiť sa priblížiť k tej magickej 300, lebo no, v podstate u nás to je tá 300 úplne šialený výkon, aj keď celosvetové, keď to berieme, tak to nie je nejaký zázrak. Takže určite tam, ale hovorím, ešte nič nesľubujem. Najprv musíme tieto veci dotiahnuť a samozrejme musím tú firmu ešte stabilizovať, lebo to si žiada momentálne väčšinu času. Ja k tomu naháraniu, aby ste vedeli, my s Bugesom sme sa vždy radi nahárali, síce v prepočte na body, a vždy to bolo 8 bodov rozdielu, si pamätám, Nini tam ani nebol. No ale to som mal najprv ja a potom si ma pojel po 20. Tak áno, rešelky urali, jebani. OK, pokračujeme. Chcem zrušiť rešel, okamžite. Preto súťažíme vo VPC, alebo je tá Glossbaner koeficient. Je oveľa lepší, pretože tam v podstate... Balažík nevyhrá absolútne. Nie. A medzi nami tam je rozdiel, tuším, nejaké 3 alebo 4 body, čo je, myslím si, že oveľa reálnejšie vzhľadom aj na váhu, takže myslím si, že je to ďaleko lepší koeficient ako rešel, kde v podstate sú zvýhodnení veľmi ľahkí a veľmi ťažkí a tí, ktorí sú medzi 85 až 110, tak v podstate tam to je úplne na piču. A tu nehovorím o 50 kg vlastne. Áno, kde majú v podstate dvojkový rešel a dvihne 50 kg a má
toľko je, aj keby som vyžil 150, to je proste úplne nonsens. Chápem. Ďalej, čo sa týka stravy nejakú, vedel by si povedať niečo, viem, v rámci by sa vypapal do 100 decín, takže tam asi nebolo čisté stravovanie, alebo čo odporúča z tvojho hľadiska? Podľa toho, není vždy cieľ špinavé naberanie, ale tebe to evidentne pomohlo vykonať. Podľa toho, aký sú ciele, samozrejme, lebo nebolo jedno, ako budem nejak vyzerať, ja som potreboval proste vyplniť dres, aby bol čo najtesnejší, aby bolo čo najťažšie tačnúť a vystreliť to niekde hore tú váhu. Ale pokiaľ by som nejak chcel lepšie priberať alebo držať sa samozrejme, tak určite ísť po kvalitnejších zdrojoch, nie že ja som mal takú srandičku, že po tréningu litera zmrzliny a ideš, a potom ešte som to zajedal hranolkami a hambačmi. To tak, že si ma vtedy zobral, čo ťa už poznajú. Áno, tam, to najlepšie hamburgery v meste, merci Komárna. A za to nebude spôsobiť. Ja to vybavím. Takže v podstate určite ich po tých kvalitnejších zdrojoch, rýža, krumple, proste základ, akože tam nie je nič moc čo vymyslieť. A čo mne neskutočne pomohlo, bola konzultácia s Milošom Schneiderom rok dozadu, kedy mi vysvetlil dôležitosť jednak predtréningovej suplementácie, počas tréningovej, kde tam dať jednoducho aspoň BCAčka, nejaký arginín, glutamín, aby človek neochorel. A následne potom po tréningu tam tiež jednoducho nesrať sa s tým, dať tam radšej viac toho proteínu. A mne vtedy v trojboji som sa neskutočne posunul, následne na jar na benči a no za ten rok som urobil obrovský progres a to bolo naozaj len tým, že som zlepšil tú stravu a tú suplementáciu, pretože ja v podstate už zo základu mám celkom tú stravu vychytanú, mám tam dosť tých bielkovín, ale vždy keď som bol v príprave, tak si to telo žiadalo ešte o niečo viac. V podstate ja nikdy nejdem na 2 gramy, nevidím v tom zmysel, ani mi to, skúšal som to, ale akurát som bol nafúknutejší a lepšie výsledky neboli. To som nemal, to som mal aj bez toho, to od puberty jednoducho, jak sa mi drží, ale myslím si, že tých 1,5, po prípade, keď je tréning, tak dajme tomu, že tie 2 a netréningové dni kľudne, ja som veľakrát išiel aj na 1 gram alebo na čo. Čo sa týka suplementácie s Milošom Schneiderom, mali sme s tým rozhovor, môžete si to pozrieť v našich starších videách, rozoberať tam jeho suplementáciu pred tréningom, počas aj po tréningu. Čo sa týka teraz pri tom tréningu, jak často si trénoval v príprave, zhruba jak nejak vyzeral tréning, či ideš nejaký v podstate tréningový plán, alebo na seba si niečo pripravil, proste niečo k tomu tréningu mi povedz, respektíve akým štýlom vedieš aj tam u vás, tých vašich chalanov, keďže máte šikovných aj dorastvencov. Mám tam špeciálne jedného, ktorý je veľmi mladý a veľmi dobré výkony podáva. Ale celkovo tréningová filozofia moja bola vždy tá, že pokiaľ sa pripravím na súťaž, tak sa trénuje na maximálny výkon v tom danom lifte. To neznamená, že každý tréning maxujeme, ale všetky cviky a celý tréning je prispôsobený tomu, aby všetko pomohlo na ten jeden daný cvik. Takže napríklad ideme na bench, tak máme nejaké benche, dajme nejaké boardy a následne potom máme komplex cvikov, ktorý podporuje ten bench. To znamená, že určite tam je triceps, určite sú tam nejaké ramená a dajme tomu vrch chrbta. Je to čiastočne, to môžeme nazvať aj niečo z westside, ale nie je to westside, lebo ani čo sa týka opakovaní, ani cvikov, ani nejak maxeford a podobne. Nie je to westside, ale funguje to jednoducho. Vždy sme mali rozdelené v príprave na 4 dní, vždy sme trénovali v podstate jeden hlavný cvik a všetko okolo toho. To znamená, že napríklad tam bol bench teda a všetky veci okolo toho. Potom tam bol trep samozrejme a mŕtvola a štvrtý deň bol vždy taký, že buď sme, vieš čo, skôr taký pumpovací by som povedal, oddychový, kde tie šlachy sa trocha prekrvili. Potrénovali sme tie cviky, ktoré sme nestíhali napríklad cez týždeň, lebo sme už boli veľmi rozbití na tom tréningu. Takisto sme tam brucho strašne drtili, aby sa to posilnilo. Toto bolo viac menej v príprave a mimo sezóny v podstate nechávame hlavné cviky, ale chodíme buď viac opakovaní alebo nejak inak to kombinujeme, ale zase trénujeme cviky, ktoré vôbec netrénujeme, snažíme sa na nich tam nejaké PRK a zase človek nabere buď inú hmotu alebo z iného hľadiska chytí ten sval a potom presne tak. A potom keď nabehne zase človek do prípravy, tak zase tým, že má viac napríklad väčšie ramená alebo silnejšie ramená alebo ja neviem, pocvičil aj vrchné cecky, alebo ja neviem, pocvičil viac trapézy, má silnejší vrchný chrbát, tak potom je tam väčší potenciál na ten rast, čo sa týka liftov. Takže off-season je pre vás veľmi dôležitá časť. Áno, v podstate mne súťaž začína kľudne aj pol roka pred súťažou, kde síce do váh to nejde, ale už sa tam sústredím na tie dôležité skupiny. Videli sme to dneska na tréningu. No áno, hej. Momentálne, dneska som cvičil hlavne predlaktie, tu to môžete vidieť. Obliekanie dresu.
žila. Žila biceps, hej. Obliekanie dresu je najlepší cvik na ucho, odporúčam každému. Dres pre tých, čo nevedia, je to toto, ale to je tam na zemi, čo je položené. Ideálne uchopí sa, potom chytíte takého 120 kg pána. Tam je 120. Tam je vzadu, 130 kg pána. On sa do toho zaprie a vy to snažíte sa, aby vám to nevytrhlo z ruky. V živote som necvičil uchop, iba toto a udržím hocičo. OK, takže máme tu aj tréning predlaktia, tí vlastne, čo tam robia toto, neviem ani na čo to je dobré. Na čo je toto dobré? Zase, takže na predlaktie za 2 týždne mám shirt training, takže keď chcete predlaktie, prídite, môžete ma obliec. Šamevoroš ide 31.10. na Československý pohár, aj tam ho môžete obliec. Takže keď chcete predlaktie, stačí zavolať, dohodneme sa, není problém. Takže už máme k predlaktiu, odbočili sme trošku od benchov a v podstate prešli sme toto všetko. Vlastne súťažné úspechy, nebudeme hovoriť o tituloch alebo takéto, nemá momentálne význam. Šiltovku Powerlifting World Champion nemáme, takže toľko k tomu. Som rád, že si prišiel, že si so mnou zatrénoval a v podstate vidíme sa pri ďalšej reportáži a rozhovori. Čaute.